konečně si můžu jít zahrát Minecraft. Tak, vytvořím nový svět a pojďme na to. What? Kde to som, ľudia? Počkat, to tu vůbec nevyzerá jako normální svět. No, já jsem si chcel zahrát Minecraft. Lambert Tycoon? To je tlačítko play, tak já to asi zmačknem. What? Kde to som? Čo to je? No tak keď je to drevorubecký tykun, tak mám asi ťažiť drevo, nie? Ukáž, tak to si zoberiem. Tak a čo si mám robiť teraz? O, tuto je nejaký woodcutter. Ukáž, tak je tam dám. Čo to robí? A počkaj, tu mi to niečo dalo. Cut oak wood? A čo je toto? Aha, takže to z toho cut woodu urobí nejaký board oak wood, OK. No a tuto by som to mal dať, jak som to pochopil správne, tak na takéto plenky. Jo, to je asi ono. Čiže nejaká takáto divná mašina. WTF, čo to robí? To vyzerá fakt divně, ale... OK, tak myslím si, že toto ma bude bavit. Wow, kde to som? Tu jakože bývám? No a moc tu toho nie je teda. Yes, a mám sekeru. OK, já nejdem ztrácat čas, já jdem ťažiť. OK, na. A tu mám nějaký... OK, nějaký koš? Tak myslím si, že keď toto vyťažím, že to asi nebude problém. Wow, už mám 26 dreva. OK, a čo s tým teraz mám robiť? To jsou nějaké obrovské stavby, to je nějaké mesto. A tu je ten trader. Dobre, ukáž. No takže já tam dám drevo, on mi dá... Jo, ty už mám aj nějaké levely k tomu. Tu si můžeme potom koupit sekeru. A tuto ten premenený materiál premeniam za drahšie. Oh, tak z toho to bude naozaj velký biznis. Dobre, takže já musím kácat drevo. Takže to nakácem čo najviac a potom to pojem všetko predať. A můžeme si potom koupit ty mašiny. Tak, ještě toto skácem. Ty, ale ta sekera se mi dost rychle ničí. No, to nebude také jednoduché, jak jsem si myslel. Samozřejmě musím aj ty stromy zasadit, aby tu potom rastly nové. Tak já už mám celkom dost toho dreva. OK, jdem to zkusit predať. Yes, takže toto predám všetko. Ty, 25 coinů, to už? No a můžeme si aj tak za to koupit len sekeru. Ukážem se tu pozrieť do tohto obchodu. No, tu predávají nějaké bloky. A to nepotrebujem. A tu se nějak menia peniaze? What? No, tak na to vůbec ještě nemám. A tu jsou ty mašiny. O, já už si můžem... Tak ten woodcutter si jeden koupím, OK? A redstone shop, to vůbec nechápem. Zajdem si toto zanes domů a urobíme tu největší továreň na drevo v Minecraftu. OK, vyzerá, že toto bude asi ona. Tak dám tu preč toto lístě hnusné. A položím to například sem. Ukáž, keď tam dám drevo. Yes, už se to robí. Proč je tu strom uprostřed moje továrně? To musí jít rychle preč. Oh, už to je hotové. Yes, mám cut birchwood. He, to predám za velké money. Ukáž, zkusím tam naházat aj toto. Ono to můžeme iba po jednom házať. Jo, to je otrava. Hej, ale má sekera. Ono tak musím ještě koupit aj novou sekeru. OK, dobrý den. Může tu už vymeniť? No, potřebujeme až 4. Ale tak toto vymením. Chystá nová sekera. Ide sa rúbať. Jo, počkaj, tu sú aj nejaké auta. Wow, toto vyzerá mega. Ukáž, koľko stojí také auto? 35 coinov? Hej, tak ja našetrím na auto, to bude úplne mega. Budem tu môcť jazdiť úplne všade okolo. A nemusím to takto chodiť po vlastných nohách. Tak, sekru mám už skoro zničenou a mám tu strašně moc dreva. Ty, koľko to asi tak bude peňazí, keď to predám všetko? Oh, dobrý deň. Tak, mám tu pre vás nějaký ten trade. What? Já mám 33 coinů. Ještě tu mám nějaké drevo k tomu. Já si myslím, že by bylo teraz dobré koupit nějaký ten nový prístroj, nech se nám ten náš tykum poriadně rozrastie. Tak například můžeme koupit ten woodcutter, ten je najlacnější. A klidně dvakrát, proč ne? Tak, položím to sem vedle tohto. Co tu robí tento strom? Ešte. To už malo byť dávno preč. Tak, zatiaľ tu dám to drevo. Ja mal by som kúpiť aj novú sekeru. No to s tou sekerou som celkom nevypočítal. Ale počkať, ak sa nemýlim a predám, je to cut oak woody, tak za 4 cut oak woody mám celkom pekný balík. No tak ja si počkám. Tak a máme celkovo 12 týchto cut oak woodov, což predám asi za 30 coinů, tak to si blázon. Tak ono sa o mnoho viac vyplatí predávať tieto cut oak woody, alebo teda tie cut woody. No a zrovna kúpim sekeru, no, myslím si, že ta gold sekera není až tak dobrá, takže stále si kúpim túto stoneovú sekeru a vykácem úplne všetko. Taktiež tu potom nejaké stromy ešte vysadím, aby som potom mal čo kácať, ale keď sa na to tak dívam, no je tu toho dosť. Ja počkaj, ja už mám viac ako stack dreva a tu som ešte ani nezničila sekera. Keď toto všetko premením na ty cut oak woody, hej, tak to bude mega. Tak kúpim ešte jeden woodcutter a mojím cieľom bude asi naskladať čo najviac tých woodcutterov a postupne to urobiť o mnoho rýchlejšie. Čiže napríklad budem ich tu mať takto celý rad tých woodcutterov a keď urobím toto a počkám pár sekund, tak si mi rovno vytvorí niekoľko tých cut woodov. A to si myslím, že je celkom dobrý deal, ne? Hej, ale teba som nepozval do mojej firmy. Jo, presne tu stoj. Tak, už to je hotové. No a teraz tu takto čakať a dát tu všetky tyto woody, to bude ještě bolest.
Dobre, takže Catwoody sa nám stále robia, ale už aj tak ich mám 29. Takže pôjdem ich predať a kúpime ešte viac tých prístrojov. Je to nejaký food shop? Ne, to teraz nepotrebujem. Tak, ukáž za koľko to bude? Hej. Počkať, ľudia, pozrite sa, koľko toho mám. Ja mám 100 tých coinov. Si kúpim aj lepšiu sekeru asi. No a na to potrebujem tieto noble coiny. Keď tak o tom hovorím, tak to už som niekde videl. Počkať, není to náhodou tu? Mám pocit, že tu môžem niekde premeniť tie coiny. Yes, presne tu. Takže ukážko, to je strašne, tak to vôbec, to najprv kúpim tie mašiny a trošku zväčšíme našu továre. Jo, ale sú tu aj nejaké nové, ale ja by som ostal pri tých starých. Tak, kúpim úplne všetko, okej, 4 mašiny, to je v pohode. Trochu som ináč aj upravil, že tu levituje toto. Trochu som tu aj upravil tento priestor, niekto všetko ready na obrovskú továreň, ešte to ready teda nie je. Bum, ale toto, tú obrovskú továreň urobí cubidu. Kámo, tak na toto sa fakt teším, keď to celé rozrastie. Počkaj, to už je? Tu už mi dochádza aj drevo, ktoré by som tam dával. Takže, plán znie takto. Pôjdem si kúpiť novú sekeru, vyťažím úplne všetko, premením to na tieto Catwoody, pomocou týchto zlatíčiek a kúpim ich ešte o mnoho viac. Ja sa už neviem dočkať. Tak najprv predám toto. Skoro 2 staky coinov, okej. Počkaj, tieto druhé drevá sa predávajú ešte za viac. Skúsim kúpiť aj tie iné nástroje. Tak, sekera. Toto auto ma tak strašne láka kúpiť. Ľudia, dajte odber a like a do komentu napíšte kúp to, pokiaľ chcete, aby som otestoval a kúpil toto auto. Teda jedno z týchto. Počkaj, ale tu sú nejaké domčeky ešte. Need woods? Nemôžem premeniť coiny na drevo? Ale počkaj, tu môžem kúpiť aj diamanty. OK, tak to sa môže šiknúť. Drevo. Na. Mám 1,5 staku dreva. Mne sa o tom dreve bude už aj snívať. Je táto ťažká práca si vážne zaslúžila. OK, takže došla mi sekera a mám skoro približne 2 staky. Dreva. A tieto 2 staky dreva premeníme čoskoro na 2 staky Catwoodu. No, keď už idem okolo, tak si rovno kúpim aj novú sekeru. Rád vás opäť vidím. Jo, čo keby som kúpil tú press mašínu? To je iba o 3 viacej, tak... Okej, kúpim 2. Alebo viete čo, kúpim ešte ďalšiu. Jo, počkať, tak mne ešte vyjde na ďalšiu. Super, takže mám 4 nejaké press mašíny. Absolútne neviem, čo to robí, ale ten materiál, ktorý z toho bude padať, by sa mal predávať za o dosť drahšie ako ten Catwood. Jednoducho, bude to obrovský biznis. Takže ja to položím napríklad sem. Tak, tu dám toto drevo ešte. A ukáž, keď tu dám, yes. Nejak to divne proste stláča tie Catwoody. A uvidíme, čo to urobí. Takže urobilo mi to nejaké dosky, pokiaľ to prekladám správne. No a týchto 7 dosiek by som mal potom predať za o dosť väčšie manu. Dobre, takže zatiaľ som nazbieral 28 tých dosiek a 36 Catwoodov. Okej, tie ešte premením na tie dosky, pretože... Počkať chvíľu. Jo. 7 dosiek za 30 coinov. WTF, ľudia. Len tak, z ničoho nič, mám zrazu 1,5 staku goldov. Ja sa nesťažujem. Takže čo teraz pôjdem urobiť je to, že samozrejme nakúpim nejaké mašiny. Yes. Tak, 5 press mašínov, to si myslím, že zatiaľ bude stačiť. A naša továren sa pomaly, ale iste celkom dosť rozrastá. Jo, počkať, ja už mám viac ale tých press mašínov, jak tých prvých. Tak sa musím nakúpiť ešte nejaké tieto. Viem, že potom pomocou redstone sa to dá urobiť nejak automaticky, ale popravde ja s redstone som vôbec nikdy nevedel, ale určite to neskôr môže uľahčiť robotu. Ale to už pozerám moc do budúcna. OK, takže zašiel som si ešte do obchodíku. Kúpil som teda ešte jeden ten woodcutter. Bang, teraz je to perfektné. No a taktiež som kúpil nejaký industrial heater. Mal by to byť úplne nový stroj. Ivoko, čo to je? Do toho dám asi tieto dosky. No tak toto ma teda fakt zaujíma, čo sa stane. OK, stali sa z toho nejaké, ja neviem, čo to sú plenky, alebo čo to je. Popravde to vyzerá ako nejaké kúsky žrádla pre mačku. Teraz jediné, čo mi ostáva, je premeniť všetky tieto veci na toto. Lenže to s dvoma prístrojmi fakt nepôjde. Dobre, takže mám už nejaké tie plenky. Počkám ešte teda na tieto dve. Tak a vážne ma zaujíma, koľko dostajem za 12 takýchto... Toto plenky vôbec? Budem tomu proste hovoriť plenky. Takže za 10... What? Ja mám za 10 plenkov 2 tieto noble coiny. Wow, tak to vyzerá luxusne. Hej, myslíte si, že teraz vyzerám bohato? Ja si to nemyslím. Takže musíme začať ešte viac makať. Napríklad predám aj toto, prečo nie, mám toho dosť. Okej, pár takou coinov. A napríklad za tú cenu si môžem kúpiť... Počkaj, ja si vlastne zmením ešte tieto coiny na tie obyčajné. Jo, toto sa o mnoho viac vyplatí. Ty kráso, pozor, koľko toho mám už. Dobre, takže mám pocit, že tam mám asi 5 tých industrial heaterov. Čiže som kúpil ešte 3. A zároveň som kúpil nejaké proste machine, hej. Ja vôbec neviem, čo to robí. Ale čo sa týka všetkých týchto mašín, tak. A
to je upgrader. Tak upgrader mašina je ta posledná mašina. Aha, no tak... Nemám ich tu úplne 5, ale aha, pozor, to je toto, tá divná mašina. Skúsim do toho dať tie plenky, hej? Čo to je? Dobre, nič, pokračujme vo výrobe. OK, a vytvoril mi to nejaké takéto, ja neviem kecať, ale vyzerá to ako vankúš. Čo je v preklade, poštář. Poštář. Ne, hej. Nič. Takže aby som mal hotovú takú tú prvú radu zo všetkých strojov, tak musím kúpiť ešte 4 tie hitre a 4 upgradery. Čož není problém. Yes, vyšlo mi to úplne presne. Zdravíčko páni, teda pán, že toto sú tie hitre. Les, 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 les. No a toto sú tie upgradery. Bum, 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 bum. Ho, ho, ho. Tak tomu to hovorím, no aspoň začiatočná továreň na drevo.